Samotný návrh vsaku nie je žiaden zložitý proces. Prvý krok k návrhu samotného vsaku je zistenie koeficientu filtrácie, a to je miera priepustnosti pórovitého prostredia pre vodu s danou kinematickou viskozitou, stanovuje sa terénnymi alebo laboratórnymi skúškami. Ak si ním nie sme istí a nemáme vypracovaný inžiniersko-geologický prieskum, ktorý by nám ho udával, doporučujeme urobiť si rýchlu vsakovaciu skúšku. Podmienkou realizácie vsakovacej skúšky je výkop až na úroveň základovej škáry vsakov v zmysle projektovej dokumentácie a dostupnosť vody na zaliatie výkopu na vykonanie testu. Pri poklese hladiny v jame väčšom ako 25 cm za 30 minút môžeme hovoriť o veľmi dobrej vsakovacej schopnosti pôdy, napríklad štrk. Pri poklese hladiny medzi 15 až 25 cm hovoríme o dobrých vsakovacích vlastnostiach pôdy, napríklad piesok. Pri poklese hladiny medzi 4 až 15 cm hovoríme o ešte vhodných, ale mierne obmedzených vsakovacích vlastnostiach pôdy, napríklad uľahlé pôdy. Pokiaľ je pokles hladiny menší ako 4 cm, je vsakovacia schopnosť pôdy menej dobrá a nie je vhodná pre rigolový spôsob vsakovania, napríklad ilovitá hlina. Ak sa na vašom pozemku nachádza podzemná voda, treba ju taktiež uviesť. Priestor, kde chcete na pozemku vsak umiestniť, musí byť minimálne 6 metrov od všetkých základových konštrukcií. Taktiež, či bude vsak pojazdný alebo po chôdzi, bude ovplyvňovať hĺbku jeho uloženia. Ďalší údaj, ktorý vstupuje do návrhu, je lokalita umiestnenia vsaku, pomocou ktorej určíme intenzitu dažďa. Veľmi dôležitý údaj sú plochy, ktoré do vsaku chceme zachytiť. Zaujíma nás ich pôdorysný priemet a ich materiál. Môže byť strecha škrydlová či plechová alebo parkovacia plocha z betónových tvárnic.